Milí diváci, vitajte pri ďalšom pokračovaní spoločenskej diskusnej relácie Politika sa nás týka. V posledných pokračovaniach, ktoré sme realizovali pre vás do vysielania, som vám predstavil zaujímavých ľudí, ktorí majú čo v slovenskej spoločnosti povedať a dúfam, že vás prekvapia aj moji dnešní hostia. Pretože začíname nový rok a som toho názoru, že mali by sme začať aj s novými a čistými myšlienkami, ktoré budeme prezentovať vám, našim divákom, ktorých určite témy naše relácie Politika sa nás týka zaujímajú. Ja som veľmi rád, že môžem privítať hneď viac hostí v našom štúdiu, ktorí prijali pozvanie a môžeme v tejto chvíli s nimi začať diskutovať. Prvým hostom, ktorý prijal pozvanie, je pán predseda strany Práva a spravodlivosť, Peter Puška. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďalej chcem medzi nami privítať skutočne krásnu dámu, slečnu, to nám určite prezradí v relácii, Andreju Jarovú, dobrý deň. Dobrý deň. Našu slovenskú modelku. Takže budeme naozaj páni mať na čo pozerať. Ďalej máme medzi nami herca, ktorého si nesmierne vážim za jeho charizmatický hlas, ktorý má. Paľo Topolský, dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež človeka, ktorý, myslím si, že v uplynulých dňoch bol veľmi výraznou osobnosťou slovenského showbiznisu, Jaroslavik, dobrý deň. Dobrý deň. Milí hostia, som rád teda, že ste prijali pozvanie a ja si myslím, že tak ako naša verejnosť si už zvykla pri sledovaní našej relácie na to, že chceme hovoriť o verejných veciach, ktoré sa výsostne dotýkajú našej spoločnosti, tak nastavili sme jednu verejnú otázku. Čo dnes chýba spoločnosti podľa vás? A z dôvodu, že naša relácia je práve o občanoch a o budúcich zastupcoch, ktorí dostanú, a predpokladáme, že dostanú mandát v Národnej rade pri nastavujúcich parlamentných predčasných voľbách, tak budú mať čo ponúknuť. A ja som veľmi rád, že vy máte čo ponúknuť, pretože vaše názory a myšlienky sú toho dôkazom. Takže, pán Puška, začnem hneď vami. Otázka na telo. Možno bude nasledovať teraz aj vaša sestra, ktorú sme spomínali v inej relácii. Čo podľa vás chýba dnešnej spoločnosti, ľuďom na Slovensku? Chýba z takých hodnot, chýba úcta a česť. Preto hovoríme aj, my sme založili stranu čestných ľudí, novú stranu čestných ľudí. Oslovujeme naozaj obyvateľov rôznych spoločenských oblastí. Tak je to, aj tu sme sa preto stretli, aby sme v podstate predstavili ľudí, ktorí majú čo povedať divákom, voličom, občanom, pretože sú to úspešní ľudia, ktorí v živote niečo dokázali svojou tvrdou, čestnou prácou. Dokázali aj na medzinárodnej platforme riešiť a pozdvihnúť možno Slovensko a dokázali to, že ich ľudia majú radi. My sme sa vlastne tak ako so všetkými kandidátmi spoločne rozprávali a naozaj sme zistili, že máme ten istý názor na niektoré veci a preto sú na kandidátke politickej strany Právo a spravodlivosť. Ako náš názov vyjadruje, my chceme presadzovať právo a spravodlivosť na Slovensku, pretože potom môžeme riešiť aj solidaritu a slobodu. Tak ako som spomínal, už je to štát, ktorý sa skladá z právneho systému a naozaj fungujúci štát môže byť len, keď funguje ten právny systém. Takže ja som veľmi rád, že sú na kandidátke aj v takom symbolickom možno číslovaní ľudia, ktorí vedia povedať niečo tomuto národu a pevne verím, že keď záujmu osobnosti, tak začnú riešiť ľudia a voliči aj program, ciele a prípadne sa začnú zaujímať o politiku, pretože keď sa ľudia nezaujímajú o politiku, tak to je práve to najhoršie, čím dávajú priestor potom ľuďom, ktorí si uzurpujú moc a nemyslia na ľudia, nerobia nič pre občanov. Áno. Hovoríme o ľuďoch, vlastne na tvárach, ktorí ste postavili aj vlastne svoju kandidátnu listinu do volieb. Keď si tak pozrieme profily hostí, ktorí sú v štúdiu, tak viac menej sú to ľudia zo showbiznisu. Tak ste sa rozhodli touto cestou ísť, že práve showbiznis je a celebrity sú tá správna cesta? To, že chceme presadzovať právo a spravodlivosť,
Znamená, že ho chceme presadzovať v rôznych oblastiach života. Showbiznis je veľká súčasť, silná súčasť ľudského bytia. Už v starom Ríme platilo chlieba hry. To znamená, že je to podstatná vec a týka sa aj politiky. Avšak my chceme poukázať na to, že je niekto zo showbiznisu, ešte neznamená, že by nemohol vedieť. Práve naopak, ľudia zo showbiznisu majú väčší prehľad o tom, čo sa kde deje a majú reálnejší názor na to, ako to zmeniť. Mm-hmm. Ďakujem pekne. Začnem vami, pani Jarová, alebo slečna, prezrate nám, slečna, takže slečna Jarová. Prevažne sa hovorí, že do politiky vstupujú chlapi. Je možno pekným zistením to, že práve vy ste sa rozhodli prijať miesto na kandidáčnej listine strany. Ja by som práve že vôbec nepovedala, že iba chlapi. Ja si myslím, že už dneska ženy dokážu už veľmi veľa vecí robiť aj samé, takže myslím si, že skôr takí chlapi sú takí, že sú teda takí viac zdraví, možno tie ženy sú viac také utlačené, ale myslím si, že máme právo aj my, v podstate ženy, sa takto kandidovať a byť úspešné. To práve ja tak hovorím, že som žena mnohých tvári, teda ja som aj keď teda som modelka, tak troška z jedného fachu. Politiky sa moc nerozumiem. Nejdem teraz riešiť, že som nejaká teraz strašne, že tak politiku riešim každý deň. Skôr nie, ja som to skôr za tú čas. V podstate by som chcela poukázať ľuďom, osloviť teda väčšinu ľudí. Možno aj z môjho fachu, ktoré napríklad tomu nerozumejú až tak. A teda osloviť tým, že napríklad študujem na Vysokej škole práva. Vlastne tým mňa oslovila táto strana s tým, akou ideou ona má a vlastne oslovuje týchto ľudí. Takže ja som už sama troška predtým pozerala rôzne strany a táto ma oslovila. Takže chcela by som aj teda ostatným ľuďom poukázať na to, že sa tu vlastne dá veľmi veľa vecí zmeniť. Čo vám napríklad vláda, najviac chýba našej spoločnosti? Mne tu všetko chýba. Ja by som takto, ja cestujem od 17 rokov, čiže možno niekto povie, že som blondína, že som modelka, ale ja viem a porovnávam, aj keď nechcem porovnávať tie krajiny, bohužiaľ, ale nedá mi neporovnávať. A naozaj som žila, či už som žila v Amerike alebo v Austrálii, to je jedno, proste tá kvalita života je troška o niečom inom. Aj teda určite majú aj tam problémy vo vláde, to je jasná vec, to človek tomu nerozumie, keď teda len tam tak žije. Ale je tu strašne veľa vecí, čo tu chýba a viem, že sa dá zmeniť, ale v podstate mám pocit, že tí ľudia ako keby sú takí, neviem, myslím si, že skôr je tuto o tom, že o tých kampaniách a skôr o tých financiách, ako o tom, čo naozaj o tých záujmoch tých ľudí, čo naozaj oni chcú. Takže myslím, že sa to tak boja povedať vlastný názor a sú takí utláčaní a takže prevažne na Slovensku panuje taká atmosféra, že ľudia sa boja vyjadrovať svoje názory. Ja mám pocit, že sa veľmi boja. No, my to máme ešte v podstate, nechcem hovoriť, nechcem ísť až do, kedy sme boli, hej, komunizmus a tak. Takže ja si myslím, že to z toho vplýva, že ľudia sa boja vlastne kvôli tomu stále. Sú tu nejaké skupinky, ktoré v podstate stále vedú a nedávajú šancu mladým ľuďom. Nedávajú v podstate, nie sú tu otvorené dvere, či už pre podnikanie, ako naozaj. Strašne veľa vecí je tu takých, ktorí sa dá napraviť, či už je to zdravotníctvo, či už je to bezpečnosť, či už je to proste v každom odvetí je tu tak veľa vecí, čo sa dá zmeniť, že to je až. Ktorá oblasť alebo ktorý rezort je vám taký sympatický alebo spoločenská nejaká platforma, ktorá vás oslovuje v rámci, možno v čom by ste sa vedeli vy predstaviť ako človek, ktorý bude rozvíjať svoje schopnosti, vedomosti práve v tomto obore alebo sfére? Tak rôzne, ako nepovedala by som, že nejaké úplne špeciálne odvetie. Je tu strašne veľa vecí takých, čo sa dá zmeniť, takže to by som ani hovorila nejak špeciálne, čo by som sa zaujímala. Dobre, pán Topolský, podľa vás vládne tá spoločenská klíma taká, že ľudia sa boja troška? Ja by som nepovedal ani, že ľudia sa boja, ale ja by som skôr povedal, že ľudia začali byť apatickí, pretože ľudia sa neboja. Ja som to svedkom, či už u nás v branži, či v divadle, či cez pauzy, či hoci kde sa stretám s ľuďmi, či po krčmách ľudia. Tam je názorov kopu, nikto sa nebojí, každý to otvorene rozpráva, ale
ako náhle im poviete alebo ich vyzvete, že tak preboha, tak poďme niečo urobiť, tak vtedy každý stichne a každý povie, ale to sa mne nechce. Áno, však samozrejme, však ja neoponujem, ja len tak hovorím, že začala tu prevládať v tejto spoločnosti totálna apatia a mňa to teda dosť rozčuluje, pretože ja si toto všímam už dlhšie a v podstate som prišiel na to, že v tejto krajine neexistuje rezort, ktorý funguje. Tuto ste spomínali teraz to cestovanie, no tak jeden z výdobytkov novembra je ten, že všetci chodíme už akože von v rámci možností a vieme porovnávať. Mňa zaráža, že sú štáty, v ktorých to funguje a potom sa vrátim domov a tu vidím, že nefunguje nič. Porovnajme si lyžovačku v jednom štáte, lyžovačku u nás. Porovnajme si leto pri jazere v jednom štáte, leto pri jazere slovenskom. Proste tu nefunguje nič. Od cestovného ruchu cez zdravotníctvo, cez školstvo, cez kultúru. Poviem to jedným slovom, tu nefunguje nič. A keď poviete ľuďom, že poďme niečo urobiť a tak, vtedy každý z názormi stichne, dopije si svoje pivo, ide domov riešiť svoju úbohú finančnú situáciu. A keď mu poviem, tak poď riešiť aspoň tú svoju úbohú situáciu, tak zas bude ticho. Pretože ja som osobne presvedčený, že to, čo ja počúvam na každom kroku, konkrétne aj v našom rezorte, ale to počúvajú všetky rezorty, nie sú peniaze. To nie len, že mi už dosť leze na nervy, ale po druhé, ja tomu neverím. Pretože ja, a to si nemyslím, o tom som presvedčený, že peniaze v tomto štáte sú. Oni len trošku idú inými kanály. A čo by som bol napríklad veľmi rád, keby sme dostali príležitosť, tak by som sa veľmi rád pozrel a pod drobnohľadom na toky peňazí trebárs v kultúre. Pretože aby divadla na Slovensku, aby všetky umelecké projekty a kultúrne projekty, tieto podujatia, neustále počúvali zázračnú slovenskú vetu, ktorú pomaly už dajú aj do hymny, že nie sú peniaze, tak to už ma dosť vytáča. Ono, keby sa tie toky tých peňazí upravili tak, ako majú byť, ako sú, dajme tomu, v iných štátoch, tak by sme sa možno všetci začali veľmi čudovať, ako tu začne všetko fungovať. A to hovorím len o kultúre. Zoberte si skutočne, akýkoľvek rezort si vyberiete, tam sa dozviete slovenskú vetu, nie sú peniaze. Dobre, ešte ste hovorili o tom, že ľudia teda celkovo stratili nejaký záujem alebo respektíve nevedia, ako možno prejaviť svoje pocity, svoje emócie. Je to možno aj o tom, že pán Puška raz podal taký názor, že ľudia sú otravení proste ísť aj voliť a zúčastniť sa. Je recept na to podľa vás, že ako možno tých ľudí priviesť tým voľbám? Určite. Ja si myslím, že je najvyšší čas, a toto už nie je o 5 minút 12, toto už je 12.05, poslať politických penzistov tam, kam patria. Pretože si myslím, že od revolúcie tu sa v podstate nám točia rovnaké tváre, akurát si menia to vládne kreslo, ale sú to v podstate tí istí ľudia so svojimi sponzormi, so svojimi skupinami, skupinkami a neviem čo, všetko sme tu 20 rokov počúvali. Tak si myslím, že toto je návod. Toto je návod im povedať, dobre, ďakujeme, odcházíte. Pretože príležitosti mali. Kam túto krajinu dostali, to vidíme všetci. Takže ja osobne si myslím, že zlyhali. Politická penzia už by mohla nastať. Ja osobne si myslím, že zlyhali. Sú to dosť dlho na to, aby svoje schopnosti preukázali. Preukázali ich výsledok, vidí každý občan, či už v dedine, pri odhrabávaní snehu, či už v škôlke, či už v meste. Výsledok je tu. Je na každom z občanov, aby si zhodnotil sám situáciu, ako je spokojný. Ja osobne som veľmi nespokojný s ich 23-ročnou prácou. Tak si myslím, že je najvyšší čas, aby si zobrali svoj dôchodok, sadli si do tých svojich víl a sedeli s tými šéfmi svojich skupiniek a skupín na jachtách. Mne je to jedno, ale nech už Slovensku dajú pokoj. Veľmi zaujímavé. Pán Slavík, skúste vy možno. Počuli ste viaceré názory svojich kolegov, tak aký je váš názor na súčasnú spoločnosť? Mne sa veľmi páči, že z tej politiky sa vytvorila taká alchymistická skupina, že iba my tomu rozumieme a zároveň tí alchymisti spravili z tej skupinky, neskutočne zasmradili tú alchymistickú jaskyňu a každý, kto tak ide tým smerom, je už s tou ostatnou spoločnosťou tak kosím okom pozorovaný, že prečo ty ideš do politiky, akože naozaj sú už aj tí vagabund. To je prvá vec, čo ma v tejto súvislosti napadá. A druhá vec je, keď Lenny Kravitz bol malý a videl, ako mama umýva na kolenách dlážku, že mami, však máme služobníctvo, no, a to je môj dom. No, v mojom dome si môžem svoj dom umývať, nie ja sama. No áno. A to je vlastne to isté. Toto je náš štát a niektoré veci, keď tu nefungujú, keď nejdú, tak asi čas, aby sme povedali, no tak my to dokážeme lepšie.
a skúsime to. A či to je taká nejaká nespokojnosť tých ľudí? Je to taká tá rezignácia na celé to politikum, na celé to vytváranie vlastne toho vedenia alebo správy toho štátu? A napriek tomu, že ja sa nikdy som sa netajil tým, že ja som bližšie orientujem sa vlastne k nejakým pravicovým názorom, pre mňa by štát nemal existovať až do tej miery. A na druhej strane rozumiem, že sme v európskom priestore, musíme mať nejakú sociálnu zodpovednosť a tak ďalej. Tak si myslím, že by sme sa mali normálne naučiť byť zodpovední sami za to, kde sme, čo nám patrí, čo vlastníme. V Rakúsku som sa pýtal, ako je možné, že v Rakúsku to funguje, kde som 8 rokov prežil. A oni hovorili, no tak oni si zvolia v tých voľbách ľudí, ktorým veria. A hovorím, však to aj my. Že nie, ty si nepočul ten rozdiel. My tým ľuďom veríme. Dnes naozaj, keď sa uvedomím, že kto je v parlamente, kto je vo vláde, mám pocit, že tým ľuďom neverím. Mám pocit, že každému jednému z nich neverím, až na výnimku jedného ministra, ktorému verím, že vždy nájdem pred Vianocami, keď sú ľudia vystresovaní, policajné kontroly v cestách. Čo je jeden, takto funguje náš štát. Takýmto nejakým spôsobom sa mstí svojim občanom v čase. Samozrejme, má zákon, má na to právo, ale nejak sa to otrhlo, tá občianska spoločnosť sa otrhla od tej správy toho štátu. A tá správa toho štátu sa tvári, ako keby to sprivatizovala na určitý moment. A je to jej majetok. A ja si nemyslím, že zavedené politické strany sú majiteľmi nášho štátu. Ja si myslím, že majiteľmi sme my, občania. A tak by sme sa mali proste nejak ako tí, ktorí majú ešte na to chuť stále, vysúkať rukávy, vyhrnúť rukávy, zhodiť saka a ísť sa pustiť do roboty. Ste pomerne natoľko dosť rozbehaný človek, aj v showbiznise cestujete zahraničie, naspäť Slovensko a tak ďalej. Možno čím podľa vás nastáva taký status spoločnosti, že mladí ľudia sú, by som povedal, možno dnes tí rozhodujúci, tí kľúčoví, tí cestujú von, odchádzajú zo Slovenska, nemajú záujem sa zúčastňovať na veciach verejných. Tá stredná, staršia generácia, si môžeme povedať, že je prevažne taká konzervatívna, že tá pristupuje k voľbám tak zodpovednejšie. Je to taká pre nich, by som povedal, možno povinnosť, nazvime to, alebo pre seba to považujú ako povinnosť. A že prečo podľa vás tí mladí ľudia dneska sa tak správajú k tým voľbám, možno tak pesimisticky, že hoci ich potrebujú aj strany, aj spoločnosť, tak odchádzajú von a povedia si, mňa nezaujíma, čo sa deje tu na Slovensku. A možno existuje niečo ako generačná pamäť, kde oni vidia na svojom sociálnom nejakom okolí, že výsledky z volieb z 94., 6., 8. roku, z 2002. nepriniesli, ani pred 2 rokov vlastne nepriniesli nejakú zmenu. Ono, keď si zoberieme dnes, čo sa stalo, tieto predčasné parlamentné voľby samozrejme priniesli jednak neuveriteľné panoptikum rôznych postavičiek, ako bohužiaľ od športovcov po kontroverzných ľudí. A na druhej strane priniesli totálnu beznádej a neschopnosť výberu. To je, ja som odchádzal zo Slovenska v čase vrcholného mečiarizmu a vrátil som sa s tým, že teraz to nejak dáme dohromady, teraz si vysúkame rukávy, nejak horkým taškom sme zvolili tú pravicovú vládu a teraz ja neviem, koho mám sám voliť. Teraz už viem, ale tým mladým ľuďom sa nečudujem, že nemajú o to záujem, pretože vidia tých svojich trošku starších kolegov, priateľov, rodinu, 30-tníkov, 40-tníkov, ktorí nemajú už nejakú jasnú voľbu výberu. Toto je bohužiaľ vec, s ktorou sa ja v poslednom čase stretávam, hlavne teraz od oznámenia predčasných volieb, že čo sa aspoň ja zdržujem spoločnosti mojich priateľov a známych, to boli doteraz vždy všetko poctiví a zodpovední voliči. Nech boli akékoľvek voľby, nech aj pochybovali, ale vždy sa tých volieb zúčastnili. A teraz začínam byť svedkom, že títo zodpovední voliči, jeden za druhým, to nie je, že jeden, dvaja mi povedali, jeden za druhým mi hovoria, Palo, ja neviem, koho budem voliť, ja tento rok asi voliť nepôjdem. Toto je ďalší jeden veľmi zdvihnutý prst v tomto štáte, pretože ak si necháme túto príležitosť utiecť, no tak opäť tu budeme mať týchto našich schopných politických dedov. No a to teda ďakujem pekne. Ľudia sú úplne znechutení, podľa mňa. Som toho názoru, ja sa tiež stretávam. Ale neexistoval kritickejší moment v posledných 20-30 rokov, ako je tento, podľa mňa sa nachádzame niekde v období nejakej transformačnej krízy, kde sa mení pôvodný spôsob spoločnosti na nový spôsob spoločnosti. Čoraz viac sa rozstavujú do popredia technológie, kreatívny priemysel.
A my, krajina, ktorá sme postavená na priemysle, my sme priemyselná krajina, de facto 19. storočie, my tu vyrábame, tak my si necháme pravdepodobne uistú možnosť nejakej zmeny, necháme to v rukách tých ľudí, ktorí môže sa stať, že nás dostanú do situácie, že budeme nejakým, nehovorím, že Moldavskom, ale že nebudeme tá progresívna európska krajina, že budeme takí tí niekde v závese a budeme vyrábať tie Volkswageny a tie Kia a ešte montovať televízory. A všetci tí šikovní ľudia nám ujdu preč a potom o 20 rokov pocítime výsledky, následky toho dnešného nerozhodovania sa, nezúčastnenia sa, neangažovania sa. A ja nemyslím, že by som po 10-ročnej skúsenosti v zahraničí chcel opäť odchádzať do zahraničia s rodinou, aby moje deti vyrastali v zahraničí. Nie, toto je moja krajina, tu by som chcel, aby veci fungovali. Jedna nemenovaná strana, nebudeme ju zatiaľ špecifikovať, vieme iba, že má zelenú farbu, zásadne vo svojej poslednej kampane použila, dovolím si tak tvrdiť, otvorenie ako mladých ľudí ako nástroj komunikácie. A tí mladí ľudia zostali sklamaní. Myslíte si, že aj po tom všetkom, čo nasľubovali, že tí ľudia mladí, hovoríme stále o mladých ľuďoch, že budú mať dôveru v nejakej strane politickej na Slovensku? Ťažko toto povedať, no nie sme tu psychológovia, on všeobecne tento duch... Pán Puškár, skúste. Všeobecne tento duch spoločnosti, a keď vidím tých mladých ľudí, oni skôr na všetky mávnu rukope a vedia, ako bude, a každý tak tajne niekde v kútiku duše verí, že však aj tak pôjdem von a tam budem žiť, no len asi... Ja sa priznám, ja som napríklad nikdy nevolila. Ja som za tú mladšiu generáciu, čo naozaj nikdy v podstate, teda moja mamina tak, ako volila, ale ja nikdy. A priznám sa, že fakt naozaj som vôbec neverila, teda, že by sa mohlo niečo tým zmeniť. Ale tí mladí ľudia neveria nejak v podstate tým, čo sa im ponúka v podstate... Podľa vás neveria tým ľuďom, tým politikom alebo tým myšlienkám? Tým politikom určite. Mm. Takže zase je to o ľuďoch, áno? Áno, lebo oni myšlienky sa povedia také, ako povedia, nasľubujú a potom a mne teraz napríklad povedať, prečo ty kandiduješ a kto je tam ešte z odborníkov. Ja nehovorím, že je odborník, však doteraz sme tu mali odborníkov a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Tak ja neviem, či to záleží podľa toho, koľko mám škôl, alebo teda, neviem, podľa mňa to záleží na tej čestnosti a na tej naozaj akože tým ľuďom pomôcť a nepomáhať svojim teda kapsám, takže... No to je tak, no. Áno, všimnite si, že ľudia začínajú hovoriť, ja neverím tomu, to, povedia konkrétne mená. Hovoria konkrétne mená, oni nehovoria politikom ako takým, hovoria konkrétne mená. To je ďalší dôkaz toho, že tie mená sa nám tu otáčajú a točia dokola. Ja kde som tam všade rozprávam, že preboha sa zobuďme, to sú naši zamestnanci. Ja som ich šéf, ja som občan a z mojich daní oni dostávajú výplatu. Tak nech láskavo makajú na mňa. Choďte dnes niečo vybaviť, poďte sa, čo sa tu deje, či je odhrnutý sneh alebo pokosená tráva. Toto skôr vyzerá, že my makáme na nich, choďte niečo vybaviť na úrad. To sú moji zamestnanci, ja si vyprosím, aby nepracovali poctivo. Teraz tuto som niekde čítal, chcú urobiť proti tým lekárom nejaký... Obmedzenie, že ak to bude krízová situácia, tak to bude trestný čin neprísť do práce. Trestný čin, keď si nebudú plniť v krízovej situácii svoje povinnosti. No tak tuto je krízová situácia. Politici, a je preto, že si politici neplnia svoje povinnosti, no tak láskavo ja žiadam zákon, aby politici, ktorí si neplnia svoje povinnosti v krízovej situácii, išli tiež na 2 roky do basy. Aj na 10 môžu ísť. Ale nie, no lekárom dali 2, tak nechaj oni si dajú 2. Trestnoprávna zodpovednosť, je kapitola. Ale ja to hovorím ako princíp, ja nepočúvam nič iné, lenže je tu kríza. Krízový stav je na Slovensku, kríza v každom rezorte. Prečo? No lebo si tu vrcholoví politici asi neplnia svoje povinnosti. Keby si ich plnili, no tak ja, tento štát musí fungovať a ja nemôžem počuť slovo kríza. Je to tak. Chcel by som sa ešte vrátiť vlastne k tomu, čo ste hovorili obidva, aj ty Pali, aj ty Aďa. Že ľudia sa boja, aj sú apatickí, aj rezignovali. Všetky tri veci sú a preto ich je tak veľa. Lebo ja som sa stretával, aj my sme sa stretávali s tým, keď sme zbierali podpisy, my sme zakladali túto stranu od podlahy a ľudia naozaj majú obavy. Napríklad majú obavy, lebo ten ich privatizér v závode je z nejakej strany, tak nemôžu ani vyjadriť ten názor, lebo by znamenalo to. Čiže to sa boja. A tí ľudia, ktorí sú nezávislí na takýchto ľuďoch, tak tí sú apatickí, lebo im neveria. To znamená, toto je veľký problém. No a
toto chceme riešiť. A tá trestnoprávna zodpovednosť politikov tu musí byť, to je prvá vec. A druhá vec, ako si hovoril, že ďakujeme, odíte. Ja by som povedal, že stačilo, vypadnite. Lebo už naozaj stačilo a to, že majú sedieť v tých vilkách, no najskôr treba povedať, či tie vilky majú legitímne nadobudnuté. Pretože to je veľký problém, keď sú tu politici, ktorí majú miliardové majetky alebo majú vplyv na miliardové majetky. A zase skočím ti do toho, ja si myslím, že je správne, keď je politik bohatý. Ale má byť bohatý, keď do toho vstupuje. Presne tak. Nemôže byť bohatý, keď z toho vystupuje. Buď to, alebo ako ja hovorím, ja prichádzam bez peňazí odchádzam. Takže, lebo to je, človek je tak, nie je bohatý ten, ktorý veľa má, ale kto málo potrebuje. Áno, s tým súhlasím, ale čo sa týka akože nejakých majetkov, politikov, nechcem teraz sa tváriť ako revolucionár, ktorý proste jasné. Budem proti ja ti tomu, nie politik má mať majetok, ale politik má byť čítanejší, cestovanejší, vzdelanejší, ako som ja, pretože takým človekom chcem byť zastupovaný. Nechcem byť zastupovaný obyčajným človekom. Nechcem byť zastupovaný hokejistom. Ja chcem byť zastupovaný človekom, ktorý to videl trošku viac ako ja, ktorý mi povie, prečo to tak robí, lebo ja tomu nerozumiem. Ale keď takých ľudí nemám, tam, ktorí nejakým spôsobom reprezentujú moje názory a za moje peniaze spravujú proste nejak budúcnosť mojej rodiny a celkovo toho prostredia, v ktorom sa nachádzam, tak je otázka, prečo tam sú? Kde sú tí lepší? A to je práve problém, to je marketing. Tu nie sú založené skutočné politické strany, sú tu teda dožívajúce politické strany a sú tu marketingové politické strany. To znamená veľa vecí na kampaň, natlačiť ľuďom rozprávky do hlavy a vyhrať voľby a potom sa o nikoho nezaujímať. Toto je ďalší rozdiel v politickej strane Právo a spravodlivosť, kde my budujeme členov, kde budujeme štruktúry a ľudia majú prostredníctvom nás možnosť sa podieľať na tej moci, lebo o tom tá politická strana je. My reálne sme schopní zabezpečiť riadenie štátu, pretože tých odborníkov je dosť, aj v strane, aj na kandidátke, a nielen odborníci v jednej oblasti. Sú to ľudia z rôznych oblastí. Takže spoločnými silami určite dokážeme veľa zmeniť, lebo vieme ako, to znamená, že sme spôsobili mať mandát a zabezpečiť zlepšenie situácie. Lebo ako Pali hovorí, tu je peňazí dosť, len sú zle rozdelené. Takže... Dobre, to je názor pán Puškara. Pani Jarová, skúste vy, máme... Slečna, rozpávame sa. Skúste v prípade, že by ste vy boli v politike, takže ste názor, že máte čo ponúknuť, áno? Voličom, občanom? Určite áno. Pán Topovský? Ja si myslím, že určite áno, hlavne poctivosť a hlavne ten mikroskop na toky peňazí, pretože doslova stačilo. Treba robiť audit. Stačilo. Aj v kultúre. Všade. Ale prevažne sme hovorili o tej kultúre. Ako ja to hovorím napríklad, prevažne skorom to leží, ale presne ako hovoril Jaro, že mne sa páči, že áno, politik by možno mal ma trochu, že OK, lebo keď príde človek taký v podstate obyčajný, tak teraz nadobudne tam niečo a teraz rieši len tak akože len seba, dá sa povedať. Mne sa páči, že teda vlastne v podstate, keď človek ide a je taký rozhladený a má tie peniaze, tak v podstate tak už naozaj chce pomôcť tým druhým a nerieši teda sám seba, že teda chce niečo v podstate, lebo väčšinou tí ľudia tam asi preto len idú, asi len kvôli tým platom, alebo teda mne už to tak pripadá niekedy, takže... Že posadiť sa a mať nejakú zázemie, aby to ľudia tak neriešili. Mesačný plat príde. A preto poslanci majú mať 800 eurovú výplatu. Ja 800 eur, keď dojde raz neskoro a není smrteľne chorý, tak má polovičnú, keď druhýkrát nedojde do práce, do toho parlamentu, tak ho treba vymeniť. Je to inak ako v zamestnaní, keď človek už príde do zamestnania. Keď robí človek v robote, chodí do roboty, nepríde, neospravedlní sa, nedostane peniaze. Alebo má ale veď to je úplne na hlavu postavené. Toto sú reprezentanti národa a oni si robia, sa vysmievajú národu do tváre. To sú presne naši zamestnanci. Presne tak. My sme, každý z nás je ich šéf. No? Sa nemôže stať, že ja príjem do parlamentu, sa spýtať môjho poslanca, že kde včera bol a mňa tam ochranka nepustí, lebo môj zamestnanec sa mi bude cez sklo smiať do tváre. No proste to je môj zamestnanec. Cez sklo toho bavoráku. Pán Slavík? Otázka? Otázka. No, otázka je taká, že či by mal byť taký systém nastavený, že zlyhá politik, preč s ním?
Bavíme sa tu o možno... Sme načetli taký pracovnoprávny pomer. Trestnoprávna zodpovednosť by mala byť, politická zodpovednosť nie je nič. To je len rozprávka. Podľa mňa by trebalo ísť do parlamentu troška s metlami a troška to tam vyčistiť. To je taký folklor, do toho sa nenechám natiahnuť. Ale ja si myslím, že treba hlavne... Ján Pavol II, keď bol zvolený za pápeža prvej ceste v Poľsku, povedal tomu veľkému davu, nebojte sa. A toto je asi to, aby sa ľudia nebáli začať meniť veci. Samozrejme, pri tej poctivosti začať meniť veci od seba. A to, aby sa dali veci meniť od seba, niekedy treba mať motiváciu, že to stojí za to. Áno, budem platiť všetky dane, nebudem si vymýšľať náklady, pretože viem, že tie dane, keď zaplatím, tak budem ten štát fungovať lepšie. Zmysel, presne tak. On sú to prepojené nádoby. Ja si myslím, že ten štát môže fungovať ľudia, ale ľudia sa nesmú báť začať meniť veci tak, aby to fungovalo tak, ako to oni chcú. A nie je to len o tom, keď ideme na lyžovačku do toho Rakúska, pozeráme, ako tie dedinky sú všetky upratané a tie trávniky pokosené. To nie je len... A my potom máme na svojom dvore pekne, ale potom z toho obecného, ktoré nakradneme, si proste robíme tú svoju skalku na tom svojom dvore a už sa nestaráme o to obecné. Ide o to, aby sme sa starali aj tie veci za vlastným prahom. Začať malinko. Začať tým, že keď nasneží, tak si proste poupratujem sneh pred vlastným domom. A dnes som bol ja a jeden taký starý sused na celej ulici, ktorý sme to robili, ostatní na to kašľu. To sú tie malé veci, ktoré treba znovu naštartovať a znovu sa naučiť byť slušný. Znovu naučiť zdraviť, znovu naučiť nebáť sa. Znovu naučiť mať osobnú zodpovednosť za veci. A brať to, že toto, kde sa nachádzame, to všetko je naše. To nie je nikoho iného. To nie je, tá ulica nie je nikoho, tá nie je mestská, štátna, to je naša. Bo my sme štát. Veľa vecí sa musíme sa vrátiť čas nazad a začať sa veľa učiť, veľa vecí znovu postupne učiť. A ja ďakujem tu na pánovi kolegovi, to, že mi dal tú platformu, môžem rozprávať o tom vzdelávaní, ktoré je tak dôležité, ktoré my tak zanedbávame neskutočne. Áno, vzdelávanie určite bude ďalšia téma našich rozhovorov, lebo to je naozaj veľmi, veľmi kľúčová oblasť. Toto by som, tak mám taj, aj v tej knihe to opisujem, že som vydal teraz, je taká vec, že zoberte si dve 5-miliónové krajiny. Jedna sa volá Slovensko, druhá sa volá Fínsko. V tom Slovensku je 5 miliónov, tam je 5 miliónov, tam... Máte nejaký koncern, ktorý pozná celý svet, ktorý si oni vymysleli. Je to technologická, kreatívna firma, ktorá je proste jedna z najváženejších na svete. Tu nám máte nejakých umelcov, ktorých pozná celý svet. To znamená, končíme pri paralele 5 miliónov v jednom kontinente. Ale to, aby oni dosiahli ten export tej kultúry fínskej, aby oni dosiahli export tých technológií do celého sveta, oni investovali neskutočne veľa do vzdelávania, do vzdelávacích systémov. Vo Fínsku existujú futurológovia, ktorí majú scenáre vývoja Ruska. Rusi nevedia, čo bude o 2 roky. Tí Fíni vedia, čo bude s Ruskom o 20 rokov. My netušíme, čo bude zajtra, čo bude 10. marca. Ale je to vzdelávanie. Keď začneme investovať v vzdelávanie, do vzdelávacích procesov, skvalitníme vzdelávanie, naučíme ľudí mať radosť zo vzdelávania, to je ďalšia vec v našom školstve, nejaký vo vzdelávacom systéme, vtedy môžeme sa stať tou lepšou spoločnosťou. A o to ide. Dobre. Preto by som chcel osloviť vlastne učiteľov, aby teda sa nebali, prestali byť apatickí a svojim dielom aj prispeli k tomu, že tú platformu tak ako Jaro, tak dostávajú naozaj všetci ľudia, pretože jediná možnosť ako zmeniť niečo je prostredníctvom politickej strany. Novej politickej strany, pretože tie staré tu už boli, už dokázali, že nič nedokážu. Takže prostredníctvom novej politickej strany, kde dávame priestor na realizáciu dobrých nápadov a možností pre všetkých ľudí. Pán Puška, zobrali ste tú minútu, ktorú som chcel dať, že poviete ešte na záver, čo máte na srdci. Slečna Jarová, dávam každému hostovi minútu na to, aby povedal, čo má na srdci, prípadne odkaz pre občanov, voličov, takže môžete využiť aj vy váš čas, nech sa páči. Tak ja už myslím, že som asi povedala, že prečo som tu tvárou tejto strany. Tak ja by som len chcela povedať, teda, aby naozaj išli voliť a si naozaj rozmysleli, koho budú voliť. Dobre, ďakujem pekne. Pán Topolský. Ja tiež využím minútu, ale v podstate sa budem len opakovať. Preboha, poďte voliť, lebo je to naozaj naša krajina a zvolte si svojich zamestnancov. Pán Slavík, bodka dnešnej relácie. Prejsť si tie zoznamy, nájsť si ľudí, ktorým veríte. Nájsť si tie ciele, ktoré si myslíte, že sú rozumné. Tu nejde už úplne tak, iba o nás tu ide, predsa aj o naše deti. Nájsť si tých, ktorí budú dávať dôraz na vzdelávanie, ktorí vidia trošičku za hranicu. Nájsť si tých, ktorí
ktorí majú čitateľnú agendu a neschovávajú sa za sofistikovanú slovenčinu, ktorej nie každý rozumie. Nie celé Slovensko je Bratislava a nie celá Bratislava je Staré mesto. Treba nájsť ľudí, ktorým naozaj veríte. Ako povedali v tom Rakúsku, my si zvolíme tých ľudí, ktorým veríme. Skúsme to tentokrát spraviť aj my. Dobre. Ďakujem pekne. Milí televízni diváci, ďakujem vám za pozornosť. Budúcnosť, lepší zajtrajšok vám predstavili kandidáti strany Právo a spravodlivosť. Dúfam, že nás budete sledovať aj na budúce. Dúfam, že opäť moji hostia vám predstavia ďalšie zaujímavé témy a názory. Chcem vám poďakovať za pozornosť, za priazeň a do nového roka, ako som povedal, všetko najlepšie vám prajeme. Takže ďakujem za účasť pánovi Puškarovi. Ďakujem. Slečne Jarovej. Ďakujem. Pánovi Topolskému. Ďakujem. A pánovi Slavikovi. Ďakujem. Majte sa pekne, dovidenia. Dovidenia.